takže dneska sme tu u hry Bedwars v Robloxe s pánom Miškotronom a Filip 1, 2, 3, 4 Legend. Ideme hrať Bedwars. Daj si zónu. Lucky Block Squady. Už sa pripájame a čakáme. A máš stream či video? Video. Ja musím mať, inak mi to nejde. Ja neviem zapnúť stream. Na akej mape idete? Na akej mape? Dobre, okej, kaž. Kamo, ja som dnes... Mišo, ja som dnes... Gameboy, ja som dnes so Zeou hral. So sestrou, kamo, som hral proste. Vieš čo, typni si čo? Ja som hral, kamo, crafting so sestrou. Akože doslova spolu sme hrali. Mám bloky viac. Skydol si do vodu. Jo, tam bola tá diera. Mám golden bow, letím Čo na tak? písku. Dones. Kamo, ja tu mám nejaký balón a potom nejaký minikopter. Za 6 emeraldov to potrebujem mať. Za 6. Mám štít. Ja mám oný. Zase minikopter. Ja mám tento golden bow, takže ja môžem v pohode. No, prčíc. Ja Vyskakuj. Kamo, mňa to nevyskočilo. Mňa to nevyskočilo. Lahnutý. Čo? Teammate už má... Vymenil a ja som skydol do vojdu. Teammate už má ladder, ty vogo. Kamo, to je tryharder toto, tento... Kamo. Sem. Dobre, mám ho, typka. Au. Chceš irony? Mišo? Dám ti, mám 58. Minikopter. Ty už máš zapnuté? Kúpte obsidiany, okej? Kúpte obsidiany. Jedného nokujem. Dobre, Ja máme. sa hnusne vystaval. Dobre, mám 48 vlny, idem za tebou. Okej, takmer som skydol. RIP, takmer som Mám skydol. slepicu. Slepice. Dobrý den, slepice. Poznáš toho typka. Zober emeraldy, typek išiel po emeraldy. Tuto, jau, on má dobrú zbran. Kam on má dobrú zbran, tento tu. Si mŕt. Čo si získal? Pozor, tuto je typek, to je typek. Zabij ho, on má emeraldy. Ja vidím. Ale... Na čo je táto pán? Nech to už zničil inak toto postel niekomu. Mám tactical crossbow. Wow. Čo to je? Kamo, nič? Dobre, speedpie. Máže to sa speedpie. Kamo, typek má u nás iron. Typek má protihráč iron. Idem po... Kúp obsidiany. Dobre, mám 2 emeraldy, nekupuj obsidiany, okej? Mám 2 emeraldy, kúpim obsidian. Máš, typek, dostáva, mám jedného, dostal som jedného. A čo si získal? Treba ísť na diamanty. Tak choď, Vystávajte sa niekto na diamondy. Ja tu kopem, kamo, našu blbouranú postele, ktorú si tam ty dal. Kamo, typek ide na nos a ja mám 7 obsidianov, hej, no tak akože... Ide na nás? Máš ho. Dobre, čo si získal? 7 dia. 7 dia, dobre, potom upgradenúť. Nie, za 8 je éra, nie. Čo robím? Typci, jeden už má iron. No však, ja ty vole, mám tu 9 týchto ironov, asi takto dokopy. Dobre. Plus 77 ironov. Asi na nás idú ráž typkovia. Huge lucky bloky, hugeaky, kam idú? Kam idú hugeaky, hej. Dobre, viem, kde padol hugeak. Asi. Kašlem na huge. Či? Mám na ňo kašľať, hej? Kašlem na huge, mám obsidian. Je hugeak.
Neviem, hen niekde mimo úplne. Nezaujíma ma to, Ja idem po ňo. ja idem našu posťou obstavať. Typek má Hughjacka. No, Kde je Tam ešte- Hughjack? tam bol Hughjack. Tam vzadu padol. Hej, kryte niekto ma inak, keď z bejsky, keď týpek pôjde, lebo ako ja tu mám 4 obsidiany ešte, 104 ironov. Tak nech ide. Kto? Prečo? Prečo mi chceš, že je zle? Ty sa fajte, ja sa zapojím do fajtu. A zničí všetkých. Jedného. Halaky blok. Jeden dostal. Yes, mám balóniky, easy. 3 emeraldy. Ja mám Iron Man, ak chce niekto, či? Mám, že 3 emer. Dobre. Okej. Mám toto Irony. To som tu zničil, ešte túto blok nemám. Znič ten bočný, inak, hej. Tuto. Tak. Rýchlo. OBS-ka a z tejto strany ešte dám OBS-ko rýchlo. A bude to. Full OBS-ka. Dávam tu most. Ale ten most, to stačí, že trochu zničíte jeden blok a už je dole ten most. Fakt? OK. Dobre, tak ja idem na stred. Inak... Kamo, ja ho tu vidím, typka. Ja tu skačem pomedzi neho. On má ten super look, ja idem po ňom. Ja viem, ja idem mimo, ja idem na iných. Ale náš teammate ho dal. To nebude. Nie, on sa niekam... Ale nedostal. Tu je... Dobre, ja mám balónik. Dobre. 4 MSky, ja idem domov. Mám balóniky. Kam padá Huge inak? Hughjacky nepadajú nikam. Už padajú, že vraj Hughjacky. Kámo, ja som asi, keď ja tu mám balóniky, hej, ja idem ráš na koho? Na koho? Ja som z balóniky. Mám si kúpiť helikopter? No skúsa chceš. Mám kúpiť ho... Doprčíc. Kúpim chalani... Jau. Kúpil som balón. Hej, poď ku oranžovým, okej? S balónom, ja tu zomrem asi omylom. Som u oranžových, dojdi s TNTčkom. Nie. Hej, týpek, chill, okej? Týpek. Kámo, týpek má ten look dobrý. No, kámo. Huge je u týchto, Huge je u oranžových. Zničil som jedného, dvoch, kámo, dvoch som ja zničil. F. Prčíc. Stávaj sa hore. Kámo, ja tu pozor, ja mám 204 ironov, hej, ako. To sú ty na diamantoch. Si na žltých? Ja som na oranžových, potrebujem pomôcť. Do prčíc, on ide asi si kúpiť niečo. Merka. Pán, Čo? Jo, ona nemohla už žiadne hápka a prežila. Kámo, ja som týpek zrovna získal 200 2 emeraldy nemohol získať, ja som ich nemal. Kto má zničenú? Koľko je nás inak nás? Sme 4? Ja idem na niekoho. Ja si kúpim... Na TNTčko ešte nemáme, ja kúpim bloky a... Kvantum blokov kúpim. OK, tak ja idem ráš na niekoho, na oranžových asi. Na tých oranžových. No však ja idem na nich. Kam je huge, lucky bloky idú zase k oranžovým. Však poď, kamo, ja tu mám toto. To je teammate! Kamo, to je protihráč! Dobre, týpek skydol do vojdu nejaký. Kamo! OK, oh no, ja idem na bejsku. Získal si.
ja získal, lebo ste mi nepomohli, chalani. Ja mám 3 emeraldy, hej. Tak sa neštví. Dobre, okej, 2 dia. Okej, ja idem na bejsku. Dobre, týpek, rozpísal som si to. Ja som chcel ísť ešte po emeraldy, ale týpek tam proste z Iron... Bolo 8 MS. Koľko máš emeraldov? Koľko chceš dia? Ja mám nejakých 8. 7 budem mať. Pozor, čierna diera, Lucky Block. Nie, ty neníš mi to, ja ho zoberiem rád, ja ho veľmi rád zoberiem. Nie, kto ide po ňoho? Kto ide po ňoho? Týpek však šmar po ňom tú čiernu. Dobre, týpek šmaril čiernu dieru. Nie, choď preč odtiaľto. On prežije, ak má Diamond sa inak, iba pre info. Dobre, zomrel. Kaufland. Kamo, KFC ty vole. Mu zabil. Ja som... Tam bol jump, ktorý sa nedá skočiť a ja som mu chcel skočiť. Poďme na niekoho raz však. Ja nemám bloky, má niekto bloky, hej, od nás? Kamo, ďalšia čierna diera. Ja som dropol môj pickaxe, nebudaj. Ne, dobré. Mám čierne diery, 3. Oranžoví idú preč. Dobre, ja mám 3 čierne diery. Oranžoví sa... Ja to tam hodím, počkaj. Hodím k oranžovým čiernu dieru. Zdrhaj odtiaľ. Kamo, ja som skynul do vojdu, ale zničil som im. Dal som im tam dieru, urobil som im určite. Čo, zničil som niečo u nich? Kamo, ja som týpka dal, ja som dal nejakého týpka, že vraj. Čo si nejsom istý ani, že... Dobre. Hej, zničil som im túto, okej? Zničil som im... Kamo, týpek v dia je žltý. Žltý je týpek v dia, či? Áno, oni majú posteľ žltý. Žltí sú najväčšia hrozba teraz. Hej, žltých treba zničiť. Oranžoví majú dole. Dobre, super, znič ich. Či, zomrel si? Povedz, keď skapeš, ja idem za tebou. Kamo, ty vole, vy tam dva tryhardíte. Teammate, ber to, ber čierna diera, Lucky Block. Dobre. Teammate získal, kámo, dobrý luk. Takže... Info dáš? Mám 3 emeraldy, hej, iba pre info, ja s ním viem narábať. Boys, ja mám 3 emeraldy. Ja? Či Fili? Fifka. Ten? Vyhoď mi ho háčkom. Ktorý je? Kámo, týpek tu má Rage Blade-u. Teammate tu má Rage Blade-u. Kámo, týpek tu má Rage Blade-u, teammate náš. Mám 7 inak emeraldov, kto chce. Ja mám na bejske ďalších 6, takže akože... Chce niekto? Hej, vystávajte si niekto na tú strechu generátoru. Ja mám na full dia. Kámo, ja... Ja mám na full dia len oni. Poďte na žltých. Ale nemáme éru, chápeš? Ja prosím kúpim dia armor, všetok a máme diamond, nemáme diamond éru. Poďte na žltých. Ale potrebujeme dia éru. Koľko chcete? Koľko máte týchto? Hej. Koľko toto stojí? 12? Hej. To radšej počkaj, to šport dia, hej. Kámo, tam je Godbridge. To kto skydol? Priznajte sa. Kámo, tu padajú čierna diera, Lucky Blocky. Týpek, nemám... To je týpek, idem... Kámo, on má Freya, ten meč, čo má Lucky, jak Freya. Ten meč, on má mrazivý a on má dia armor, inak pre info. Toho týpka tam je, ale má iba wooden pickaxe, takže ako poďte za mnou, nie? Hen ten hore. Ale však odomknite ďalšiu éru. Ale ja nemám dosť dia, chápeš? By som kam mal, no tak už dávno to kúpil. Ani kto dal blbo takto zipline? Ja som nikam nedával zipline. Kámo, týpek na mňa skočil. Či nie? Okej, ne. Kámo.
To je Black Hole. Nedaj F-ko, ale po ceste naspäť už tak ale nechod, lebo z toho skydneš. No to niekto tak postavil náš. A mám nejaký, sa to volá Scorp Stinger. Čo to je? Neviem. Scorp Stinger. Kámo, ja mám inak 3 čierne diery. Kryjte ma. Kámo, to čo treslo? To čo sem tres? Čo to je? Čo to je ten laser? Čo to je ten laser? Taký. Kokos. Kámo, tak ten laser ma takmer zabil. Budeš po tej cestičke. Však ale potrebujem Diamond Aru, oni majú dia veci. Ale ja už by som mal aj Emerald. Kámo, mám 20 týchto. Kámo, tie lasery sú strašné, kryto. Prečo nám to ničí obsidian? Prečo je tu ten laser? To sa nedá nejak zastaviť? Čo je toto Scorp Stinger? Neviem. Kámo, ja mám strašne malo HP. 15! Máme diaeru. Kúpim okamžite. Unlock era, kupujte, všetko kupujte. Ja si kúpim diamond. Chce niekto na dia? Opýtaj sa FIFA. Si kúpim minikopteru. 2, nemá niekto na Ender Pearly? Magic level 1 upgrade. Čo to je? Ja mám jednu dobrú vecičku. Kámo, typek ide na nás z boku. Typek ide na nás z boku. Odkiaľ? Žltý. Kryjte, čierna diera aj tu. Čiernu dieru som hodil. Kryj sa, KLFC. Typka to launchlo. Dobre, mám 20 dia. Či nie, okej. Ja nie, ja mám 4. Či je tam minikoptera, hej? Kamo, to ja môžem zjesť, tú minikopteru, co to je? Aha. Kamo, to je top, to je najlepšia vec na svete, tá minikoptera. Nájdem na žltých. Mám kúpiť Magic 6 alebo Altar 2? Magic 1. Kamo, žltí majú tie vojak. Dáš? Háčku. Dáš mi aj náboje a pár nábojov, aby som si vedel kúpiť. Alebo nemusíš, ja si ich nakúpim v šope. Kamo, mňa to skydlo, mňa to zhodilo do vojdu. Ja na to kašlem. Mňa to zhodilo z ničoho nič do vojdu, tá Helina. Končím. Nemá niekto emeraldy nejaké? Ja nemám práve, ja som prišiel. Jeden emerald, nemá niekto? Emeraldy, ale ja ich vystrieľam, lebo mám ten super look. Emeraldové veci? Máš smolu? Ružový je dead už. Kámo. Okay. Poďte mi pomôcť na stredu. Typek sa ma snaží trafiť. Ja nemôžem, ja som kámo na iných bejske, mám 6 emeraldov. Spravíš mi čaj s mliekom, ale... Generujem tu. Koľko tu mám? Ja mám 18 emeraldov. 30. Typek má 30 dia. Typek na... Mám doslova 18 kamo emeraldov, ja. Tu po... Dajte sa tam Páni, dia. poďte na ten ostrov, tu je ten typek, ale ja mám nejaké lucky bloky. Mi to laguje strašne. Mám aj sword. Hej, máš 42 emer? Ja mám 42 emeraldov. Choď. Kámo, všetky bez... Do prd... Okej, ja nejdem raz na Ja nich. som zabil nejakého typka. A on asi získal... Však. Kamo, ja tu kempím na žltých bejske, však. Strašne veľa emeraldov, kamo.
Ja mám 35 emeraldov, nemá niekto 5? Tu mám ešte 5 emeraldov do prčic. Laser, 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 kryte. Ten laser je najhorší. Kámo, ďalší. Ďalší laser. A ja určite nemám Diamond, Emerald Down a určite nemám Full ME. A určite teraz všetky možné Ešte dva emeraldy potrebujem ja. Hej! Ja tu fajtím s typkom na ostrove. Typek skydal do vojdu! Typek jeden skydal do vojdu. Jednou, ja mám Rage Blade. Fakt? Jeden emerald, však daj mi ten generátor, jeden emerald. OK, ja si vyťahnem všetko, čo mám. Si idem okamžite kúpiť emeraldko. Ja si idem kúpiť Easy Emerald Armor. Ale ja potrebujem damage ešte, hej. Sa tým upgrade. Dávam sem emeraldy. Nemá mi niekto jeden emerald dať? 2. Ja mám, počkaj, ja mám 18. Tak môžem Asi pôjdeme, ja si kúpim dáš mi z nich koľko? Aspoň jeden. Na spawne sú na ono, v tým česte? Tak si ich zobral. Na bejske. No už kašlem na to, keď si ich týpečem. Sturoňka mám mini bejsku. 3 solar lampy. Hahaha. Ja tu mám 3 solar panely. Ja mám solar panely, hej. Ja som v Chile, ja mám tu... Ja tu mám na rúžových bejskečiek. Bloky... Už si dead? Ja? Ty si nás mohol spectate nás. Dobre, ja tu míňam kamo na haraburdy. Ja mám kúpiť balón. No a 17 fireballov, no tak akože iba pre info. Desať emeraldov, počúvaj, ten solar panel sa celkom vyplatí. Ja budem mať... Poď, tuto na našom spawneri on je balón. To si ty hore, ne, kašlom na to, ja nepotrebujem, ja som nejsem. Ne, dobre, prídem na bejsku. Len počkaj, asi... Pre istotu však, nikto nevieš, kedy sa... Není nikto na bejske, portujem sa na bejsku. Kamo? No? Kde je balónik? Počkaj, čakaj, ja si idem vylepšiť Rage Blade. Kde je balónik? Na tom, že sa to vylepšuje? Nie, na tom, že sa to skorej stráca, či? Hej, kde sú tie balóniky, čo si mi slúbil? Kde sú tie balóniky, hej, čo si mi slúbil, akože? To som dostal. Čo si dostal? Void chestplate. Ja som dostal ja som dostal, počkaj. Balónike, hej, kde je ten druhý balónik, čo si mi slúbil? Máš ešte pár... Teo, nemáš ešte 3 emer. Mám ešte 12, ale hej, počkaj, ja sa kopem si... Hej, ty mi nekop, okej? Môj tower mi nekop. Hej, lebo ja mám ten Forlis Picket Potion. Čo ťa odhodí, akože... Nechci. To je moje. To som si ja všetko vybral. Ale ja potrebujem iba 3 emeraldy. Aha, dobre, ja už som v pohode. Tak sa bere. Ty si mi všetko ukradol. Ja potrebujem ešte... Dobre, 26 emerald. Okay. No, ideme? I don't have any problem, počkaj, ja si kúpim ešte perly. Kamo, ja dám Forlis Picket Potion, keď budeme pri nich si, okej? Počkaj. Takže nepotrebujem tento štít, by som aj...
Máš teleperly inak. Kamo, knockback baget. Najlepšia zbran na svete, knockback baget. Ja som kamo s tým razím. Dobre, však ne, ja idem asi pešky enderperlami, starú dobrú partiklu. Buď oný. Nejsom, ale hej, a mňa to zrazu zničilo, takže akože... Škoda, že neexistuje Emerald Pickaxe, to by bolo až moc OP až. Asi kde má čiernu dieru, no. Si to nerad hovorím, ale bude mať čiernu dieru. Ne, nemám čiernu dieru, čo mi z toho... Kde mám firebally? Firebally. Dobre, zorganizoval som... Kam ideme? A kde sú oni? Na bejske u nich? Je už len jeden žltý. Aha, no tak toho porazíme poľahky. Ja zabijam titana. Pozor! Dobre, okej. Kamo! Laser! Ja som! Ja som laker. Ja som strašný laker. Poď mi pomôcť. Mňa takmer zabil ten laser. Mne zostala polka HP a ja som takmer skydol viackrát. Are you Spectating ťa, chod na ňo predtým než... Kde je týpek? Kde týpek, nevieš? Už si zomrel? Áno, u neho na bejske zdrhá týpek. Ja som... Henie, on má dobrý luk. Máš teleperly, portni sa na neho, nemáš šancu. Portni sa. Pozor, ide sem. Zomreš. Poď, tryharder, skoč do vojdu, keď už tak potom. Nie. Skoč, dobre, máš balóniky. A pozor, nech sa nezošúti. Ostrovom, okej? Pozor, strela po tebe. Si asi dead za chvíľu. Máš teleperly? Máš enderperly? Pozor! Tak sa poďni hore! Však ťa už takmer trafil! Však... Ty si laker jak... Dobre, máš. Portni sa na ňo. Však daj si... Černá diera, krísa. Poď, zdrhaj odtiaľ. Dobre, Kamo, on má čierne diery, Pozor, toto si chybu, to si veľkú chybu asi. Daj si emeraldový chestplate je lepší. Ti hovorím, daj si chestplate emeraldový. Ten je 100-krát lepší, než nejaký void. Ten je 100-krát.